Vieka zbierka uvádza zbierku vyučovania a kázní doktora Pavla Hanesa pod názvom Ježiš Kristus Centrum viery. Evanjeliu podľa Lukáša v 21. kapitole čítame, ako Pán Ježiš hovorí o tom, že prídu posledné časy, opisuje tam to, ako to bude vyzerať, že budú mori, vojny, zemetrasenia, potom hovorí to, že aj kresťania sami budú prenasledovaní. V tom všetkom hovorí takú vetu, vystriehajte sa, aby snáď vaše srdcia neboli obťažené obžerstvom a opilstvom a starostiami o tento život a náhle by prišiel na vás ten deň. Čo to znamená toto, že by otežili naše srdcia? Prečo sa toho máme bať? Život kresťana v Biblii je často prirovnávaný k nejakým športovým výkonom, pretože ide o nejakú námahu, ide o nejaké pravidlá a to, čo sa tam spomína, keď človek je zaťažený nejakými návykmi, dnes máme aj drogové návyky, tam nie sú spomínané, tam je obžerstvo, opilstvo. Mohli by sme povedať, že je zneužitie akoby nejakej drogy, tak to človeka spomaľuje pri rozhodovaní, pri duchovnom rozmýšľaní, pri nasledovaní Ježiša. Rozhodne, že hriechy a zlozvyky ho zaťažujú. Takže v tomto zmysle je to obťaženie. V prvom liste Korintianom aj v liste Hebrejom je napríklad prirovnaný život kresťana k behu o závod. Takže keď si zoberieme beh o závod, tak znovu by sme mohli povedať, že je to istá námaha. Duchovný život je namáhavý a keď si pridáme ďalšie nejaké priťažujúce veci, tak je ešte namáhavejší, ak nie je znemožnený. Má nejaké pravidlá, nemôžeme si ho žiť len tak, ako sa nám páči. Máme Bibliu a nejaké svedomie a tak ďalej. Duch Boží nám niečo prikazuje, takže sú tam pravidlá. Často ide o rýchlosť, potrebujeme akoby predvídať situácie, alebo dá sa povedať predbiehať. Možno, že moderne by sme povedali byť proaktívny, teda nielen čakať, kým sa niečo stane a potom na to reagovať. No a ešte je tu aj jedna myšlienka, ktorá sa v novom zákone, v novej zmluve opakuje, a to je, že na konci je nejaká odmena. Prirodzene spása je zdarma, takže treba dať pozor, aby sme si nemysleli, že za to, že budeme dobre bežať, za to budeme spasení. Ten, kto beží, už je zachránený a večnosť má zdarma pre Ježišovu obeť. Ale medzi tými, ktorí budú spasení, ešte budú nejaké rozdiely v odmenách, o čom si netrúfam špekulovať. Akým spôsobom sa ja ako kresťan môžem v každodennom živote starať o to, aby moje srdce nebolo obťažené, keď príde Pán Ježiš? Môžem robiť to, že sa sústreďujem na principiálne otázky duchovného života. Sústreďujem sa na spoločenstvo s Kristom a vo svetle závažnosti vzťahu s ním a závažnosti otázok, ktoré on mi dáva riešiť, sa ostatné otázky javia ako malicherné. Takže tým sa zbavujem závažnosti trivialít alebo všelijakých hlúpostí života, keď si uvedomím, že o čo vlastne ide. Myslím, že celkom pekný príklad je z bežného života, keď si uvedomím, že mám nejakú vážnu chorobu, čo je zápal pľúc, tak ma prestane trápiť, ja neviem, svrbenie na pete alebo niečo. Ne? Zatiaľ, čo ak som úplne zdravý a ja neviem, nemám pekné nechty, tak ma začnú veľmi trápiť. No, vymyslite si vlastný príklad. Dá sa to prepojiť aj s tým, čo tu Pán Ježiš hovorí, že naše srdcia nemajú byť obťažené starostiami o tento život, že keď ho spoznáme, tak tie starosti o tento život ako keby idú bokom. Čo to však znamená v takom našom každodennom živote? Nemáme sa vôbec starať o naše životy? Slovo starať je nie dobre biblicky preložené slovo. Myslím si, že lepšie slovenské slovo by bolo ustarostenosť alebo utrápenosť. Pretože keď hovoríme o staraní sa, tak môžeme mať na mysli bežnú starostlivosť. A Biblia veľmi prísne, dá sa povedať, hovorí o tom, že máme sa starať o svojich blízkych, máme mať starostlivosť o svoj duchovný stav, máme myslieť na to, z čoho budeme pomáhať iným ľuďom, alebo tak ďalej. Takže pracovať a
starať sa je normálne. Má to ale istý rozmer, ktorý už prestáva byť starostlivosťou a stáva sa ustáranosťou, prípadne ustráchanosťou. Takže keď sa do starostlivosti dostane rozmer strachu a obavy z toho, čo bude, keď sa niečo nepodarí a snažíme sa nahromadiť, povedzme, veľké množstvo nejakých prostriedkov, už či peňazí alebo nejakého majetku, lebo sa chceme zabezpečiť proti všetkému, čo by sa mohlo stať, tak toto je modlárstvo, písmo to nazýva modlárstvo, a práve o takomto ustaraní, či o takýchto obavách o život sa tu hovorí. Takže gréčtina tam má rôzny pojem, ktorý tu nebudem teraz hovoriť, ale dôležité je, aby sme si nemysleli, že kresťan má byť akýsi ľahkomyselný človek, ktorý na nič nemyslí, nepracuje, lebo Pán Boh sa o neho postará, ale nemá sa trápiť. Pokiaľ urobí to, čo je v normálnom ľudskej moci, práci a tak ďalej, tak má všetko spoľahnúť na Boha a tam končí jeho starostlivosť.